Prihrávka dozadu a takýto gól. To dáte koľko? Raz za celú kariéru sa to môže stať? Mal zlé postavenie k lopte a z druhej strany mu nikto nepomohol, že by tam držal šírku, ale... Včera tie žlto-zelené kliešte sa pomaly uzatvárajú. Ďuriš. A ďaleko nosný pokus, ktorý končí bráne. 85. minúta. Xavier Adang, 6. gól v aktuálnom ligovom ročníku. Na Xaviera Adanga je jednoznačný, vyrovnávajúci gól nestačí. Dávid Ďuriš sklepol loptu. A Žilinčania teraz využili ten chlský povrch. Naozaj tá lopta zrýchlila a zapadla presne tam, kam mala. Žilinčania v 85. minúte vyrovnávajú Xavierom Adangom. Vyrovnanie však ešte nemusí byť úplne definitívne. Erik Emzický riadnu dávku minút v ostatných zápasoch, ale teraz prišla strata. Káčer ešte na Adanga. Adang si pripravuje loptu na zakončenie. Adangova ľavačka, gól! 18. minúta a zdá sa, že ten neuznaný otvárací gól Tigrana Barsegiana paradoxne prospel Žilinčanom. Xaviera Adanga som spomínal aj v súvislosti s tým pokazeným 105. výročím Slovana Bratislava, ktorý to bolo o deň neskôr. Dnes teda Slovan oslavuje 106. výročie a Xavier Adang je opäť v listine strelcov. A vidíme, že Žilina našla svojho strelca, ale chcel by som vlastne upraviť pozornosť ešte predtým na tú akciu. Ja mám rád vlastne tie situácie, ktoré predchádzajúce gólom. A Káčer teraz vlastne získa loptu po strate Toliča, získa a teraz je krásne vyviedol. Tam už nestíhal, nikto z nich veľmi dobre posunul. Ale Adang zachoval chladnú hlavu, zasekol Rahima Ibrahima a potom ľavačkou si ho vlastne prevedol spravedlne na ľavu, krásne zasunul. To kľúčové vypichnutie bolo od Samuela Ďatka. Bolo trošku krkolomné, ale Bari tú loptu uhral. Stále Kristian Bari, Adang si pýta loptu. Xavier Adang, druhý gól! 26. minúta, Slovan Žilina 0-2. Takže by sa na tehelnom poli dnes neoslavovalo. Ale Adang opäť čo vyparatil. Ale opäť taký prienikový dribling z jedného z hráčov. Bari, myslím, že to tam bol. Bari získa loptu v stratenej situácii. Tá prihrávka nebola vôbec dobrá do krajnej vertikály. Napriek tomu si tú loptu uhral pre seba, potiahol a ešte prihrával do lepšej pozície Xavierovi Adangovi. Pozrime sa na to ešte raz. Toto je tá prihrávka, ktorú mal na nohe Cesar Blackman. Jasne. Následne však Bari naviedol na osi ihriska a čo opäť spravil Xavier Adang. Ale opäť obrovský veľa priestoru nechali hráči. Vojtko Čím príde Samuel Ďatko, Adang premží gól, Aurelio má vyrovnané, Žilina dáva v tretej nadstavenej minúte gól do šatne. Nič lepšie sme si nemohli prijať a naozaj krásna akcia, zaslúžený vyrovnávajúci gól. Čiže máme sa druhý polčas na čo tešiť. Nahnevaný Žiga Frelix, ktorý si je vedomý, že už z toho 11. čisté konto v aktuálnej sezóne nebude. A Xavier Adang
Hrdinom v závere prvého polčasu a Žilinčania to urobili fantasticky, najmä Patrik Jeliko sa tam obtočil okolo Zelikoviča, ktorý už na svojom konte má žltú kartu, vedel, že nemôže v tom súboji úplne pritlačiť a tak sa otvorila na pravej strane diaľnica pre Samuela Ďatka a musím povedať, že ma až prekvapilo, ako to Adank vyriešil na druhý dotyk, pretože my teraz uvidíme, že si to prebral. Jambor. Ďatko na hranici pokutového územia, Adank už som myslel, že bude nabíjať a toto si myslela aj Trnavská obrana a Žilina dáva v 71. minúte gól hrdinom dnešného zápasu, dvojgólový Xavier Adank. To urobil fantasticky, lebo aj my sme čakali, že tu bude hrať naspäť a on sa s tou loptou fantasticky vytočil a naozaj zmiatol nielen nás, ale aj celú trnavskú defenzívu. No Adank komotný nie je. One man show zatiaľ na štadióne pod Dubnom a hlavným hrdinom dnešného zápasu Xavier Adank. Naozaj 1800 divákov a myslím si, že aj trnavská obrana očakávala, že to pôjde spätná prihrávka na Mira Káčera, ktorý dnes už ukázal, že vie vypáliť z tej väčšej vzdialenosti, ale to, čo následne urobil Adank. Toto sú tie rozdielové veci, preto títo hráči je treba, aby tu boli, pretože tieto neočakávané riešenia, to je ozdoba súťaže proste. Toto bola nádherná vec, to bola európska vec. A treba pochváliť Adanka aj za tú koncovku, pretože Žiga Frelich neraz ukázal aj v dnešnom zápase, že je veľmi kvalitný brankár. Snažil sa si postražiť tú prednú žrť a nechybalo veľa. Vidíme aj ten hnev slovinského brankára. On si je vedomý toho, že bol blízko k tomu, aby tú loptu vytlačil mimo priestoru bránstva. Aj výmena miest, tá rotácia hráčov a tak ďalej. Teraz pozor, traja na troch. Faško vidí Ďatka? Určite áno. Ďatko, za ním je Adank. Ďatko si to ale už chystá na takúto prihrávku. Adank! Gól! 57. minúta! A Žilina po svojej najkrajšej kombinačnej akcii v tomto zápase. Zas tak veľa ich nebolo, ale táto bola na 10 z 10. Opäť tom bol Michal Faško. Posunul Ďatkovi. A ten našiel Adanga. Tu sa ešte raz... Máš.